takže máme tu ďalšiu časť hardcoreu, no a ešte preto vám chcem povedať, že choďte tuto na Artvikové video a choďte mu tam dať všetci like a odber samozrejme. Hej, ja už som tam napísal aj komentár, že super video, môžeme aj sebe dať like. A proste choďte všetci na toto video, už tam má Artvik aj 2 videá a proste aj tie miniatúry, to je úplná proste krása. Proste vidíte, že tuto je ťažím, aby som vyhral v Minecrafte, už to má 53 zviadnutí, toto má 14. No a ešte 2 veci u mňa. Tak vám chcem extrémisticky poďakovať aj za extrémny úspech v tomto videu o tom pezinku. Má to 137 zliadnutí, kámo, však sa reálne pozrite sa na tie moje zliadnutia v ostatných videách. A ja tu proste dostanem, že 137, ok, tak akože vám chcem extrémne poďakovať a samozrejme chcem poďakovať aj všetkým, keď pôjdeme takto na môj kanál. Tak som aj extrémne poďakovať aj všetkým túto ľuďom, ktorí mi to napísali. Hej, takže tuto tajná misia XD. Hej, to je, že našiel som tvoj plagát a milujem tvoje video. Hej, takže hej, tiež proste díky moc. Toto ďalšie 2 ešte, naše moje plagáty, to som sa týpkom dohadoval, že by sme mohli natočiť niečo. No a tomuto týpkovi nechce písať, že kde bývam, lebo hej, práve mi to Artvik píše, že díky, dal som si na ňo záležať. Hej, takže že ja práve natáčam hardcore. Môžeš pozdraviť do videa. Ale Artvik asi mi pozdraví až neskôr. OK, takže už sme konečne tu. No a možno, tak sa tu napojí ešte aj Artvik, ale ako nie som si tým úplne istý, lebo to akože celkom nefunguje, ale no a už som teraz točil, bohužiaľ, ale proste ten zvuk tam bol strašne kvalitný, lebo proste zrazu po 4 mesiacoch, čo natáčam na YouTube, tak sa mi pripojil môj mikrofón z sluchatiek. Takže teraz je normálny zvuk ako predtým, takže budem natáčať teraz bez sluchatok, no ale budem to musieť pretočiť, takže minulý dieli som aj tak nič moc toho nespravil, vlastne som tu iba poslal tento pocit, že všetko, čo som tu spravil. Gary! Gary! Chcem sa dneska naťažiť drevo. OK, v České žiadne drevo nemáme, to je docela škoda, ale OK. Môžeme ísť niekde natešiť, ale keď už som tam začal robiť to zo savany drevo, tak idem robiť asi z toho. A už sa mi celkom aj míňa sekera, takže dúfam, že to ešte zvládne naťažiť aspoň toto. OK, toto je to, že v tom minulom zábere alebo minulom pokuse, čo som to natáčal, tak sa toto dbal. Dobre, teraz neviem aj, či to je voda tam a že či tam môžem skočiť. Mám to skočiť? Kámo, ja s tými shaderami vôbec neviem, či tam je voda alebo nie. Ne! Dobre, je tam voda, ok. Kámo, reálne ja som si ich práve pozrieť, že by som si vypol shadery, aby som to videl. Skúsim teraz Artvika pripojiť, ináč Artvik tu je a striham video. Čaute ľudia, že som sa predtým nepozdravil, ale momentálne som veľmi zabratý do strihania ďalšieho videjka. Hej. Ale každopádne, ak sa mi podarí napojiť na svet, tak samozrejme budem už aktívny, hej. Ale nedávam tomu veľké nádeje, keďže už sme to skúšali a moc to teda nešlo ani predtým. Hej, ako bohužiaľ, hej, teraz sme práve dotočili video na Artvikov kanál, ale nebudem spoilovať aké, pretože toto video asi vyjde pravdepodobne skôr. OK, tak sa to nepripojilo. GG. Nevadí, tak Artvik si tu bude v pozadí strihať video. OK, takže môžeme si to naťažiť aspoň nejaké uhlie. OK, nice, good. Hej, a už všetci vyhejtujte Artvikov kanál, fakt dajte mu odber všetci, hej, čo sa pozráte na toto video, fakt, ako, proste, majte to v popisku a proste, hej, kliknite na ten popisok a dajte odoberať. Presne tak. Bro, to je všetko, čo má, kamo, jedno jediné blbé prosté tlačítko, ktoré nič ti nespraví, proste, len dáš jedno tlačítko, to je všetko. To je úplne všetko, čo k tomu treba akože vidieť. Jedno tlačítko, proste ťukneš raz prstom. To je všetko, čo proste spravíš preto, aby sme proste boli najšťastnejší ľudia na svete. OK, takže ideme natáčiť teda ešte to drevo, neviem prečo tu bola taká pauza divná. OK, to je nejaký zase strašne veľký strom. OK, toto som už ťažil asi minule. Je to hardcore, hej, takže nemusím takto riskovať, zase už som sa tu skoro zabil. OK, mám 60 chlebíčkov. OK, nice, good. Takže to ešte pár stromov, pretože toho plotu budeme potrebovať akože fakt veľa na tú výstavbu, ako keby. OK, zdá sa, že už to moc stromov z tej savany není. Ale podľa mňa, keď vyťažím tieto 2 stromy, tak to už mi akože asi stačí bude. Prvé, tretie, štvrté, piaté, šieste, siedme, krása. No a, aha, tu je ešte taký ostrov, taký divný. OK. Strašne divný je tam pohľad na ten môj most to. To vyzerá strašne divne, OK. Sranda, švanda. OK, máme tu ďalšie drevo a
Myslím si, že tieto stromy, keď vyťažím, tak toto už budú úplne tie posledné, lebo myslím si, že viac si to fakt akože potrebovať nebudeme. OK, môžeme si to rovno prekraftiť aj na tieto plenky. OK, toto bude určite stačiť. Môžeme to aj zasadiť nejaký strom. OK. To uhlie fakt nemám, takže to si budem musieť asi naťažiť. Neviem, koľko ho tu je na týchto kameňoch. OK, naťažíme si nejaké uhlie. Tak, no to je úplne nádhera toto fakt. Ok, ja tu mám ešte extrémisticky veľa uhlia tuto v dome. Akže táto skala, ja už to považujem, že to už je akože celý môj dom. Skúsim ešte, aha počkaj, ja mám 2 staky a 52, ok, tak to je ešte lepšie. Ok, vykročím si nejaké sticky, ok, to som vykročil asi až trochu moc. Nevadí. Teda to dreva aj tak budeme potrebovať viacej máme, ale tak iba o trošku, takže nejaké sticky nám zostanú. Ale podľa mňa aj tak to už vyjde s týmto všetkým, akože ja si myslím, že ja som vykopal toľko stromov, že nebudem sa musieť tam asi zase vracať. Čo dúfam, že teda nie. Ako už sa mi dosť zmieňajú aj nástroje, by som si mohol vykraftiť aj nejaké nové. OK, Orange, OK, poďme spať. OK, takže už som nabral zase ďalšiu energiu, ktorú môžeme teraz využiť na stavenie našeho domu. OK, takže v crafting table si musím teraz vykraftiť toto. Dobre, toto úplne nevyšlo. 54 stíkov mi ešte zostalo. To je GG. Ale akože mám stack a pol fencov. OK, to by malo stačiť. OK, tak počkaj, tak toto fakt neviem. Počkaj, toto mi dúfam vystačí, ne? Ne, prosím, kamo. Fakt sa mi tam už nechce vracať, toto je fakt hrozné. Oh my god, bro. Oh, hell no. Ne, kamo, sa tam nechce zase vracať. Prosím, nech to vyjde. OK, to podľa mňa vyjde. Počkaj. Toto musí výsť, ne? Hej, toto vyjde. OK, zostalo mi ešte 23 fansov, takže toto už určite vyšlo. A ako, toto by som tu takto už nechal, tú hlínu. Akorát, že toto sa mi celkom nepáči. Keď načažím si tu ešte nejakú hlínu aspoň. Spravím tu tú pivnicu, lebo ja ani neviem, čo to je vlastne. Dobre, mám tu nejaké kytičky. Tak, OK, mám 29 hlíny, by mohlo stačiť a to neviem ako spraviť, dodám si tú hlínu. OK, ja tu mám ešte stack hlíny, aha, OK, dobre, tak takto, aby to sedelo, tak ešte takto. Neviem, kde tu dám ten strop, akože ja by som ho mohol ukončiť už vlastne aj tu. Ja to robím asi z hlíny, lebo to mám viacej. Neviem, počkaj, jak to spravím vlastne. Spravím tu ešte tieto fence takto. OK, toto je úplne dokonalé proste. OK, toto je úplne dokonalé. Dobre, neviem, ako sa tam teraz akože vidím, ale OK. Takto, OK, už som si zničil aj lopatu. GG. Toto fakt nemusí byť. Tak toto vám musím už vyťažiť rukou, tú lopatu mám zničenú. Čiže dočanem tam ešte. Oh my god, posledný blok, prosím. OK, počkaj, ja si to takto a takto. Nice, to je fakt luxus. OK, takže, aby to bol matching. Kam až vyletelo, kam to človek? OK, toto si myslím, že to je úplne dokonalé. Myslím si, že viacej dokonalé to fakt nemohlo byť. Teraz musím spraviť nejako, OK, to musím dať nejako takto tú hlínu. Nižšie. OK, toto je úplne dokonalé. Fakt ako najdokonalejšia pivnica. OK, dám to ešte, aby to bolo také viacej, neviem, logické asi. Tak tu dám ešte takto, OK, aby to viacej pasovalo. Dobre, toto je úplne dokonalé. Toto je úplne dokonalé. No, ako bolo by lepšie, ale akože je to v pohode. No a teraz musím vlastne spraviť to, že je to tu celé spravím asi z hlíny. Nech to tak aj proste vyzerá. OK, poviem takto. OK, toto je fakt divné. No a tuto by som spravil nejakú miestnosť, ale toto už budeme riešiť potom. Hlavne ten plot som dneska chcel spraviť a toto bude asi koniec už tohto dielu, lebo fakt nechcem, aby tento diel bol zase dlhý. Natáčam to fakt neskoro a nechcem, aby zase som bol z toho unavený potom. Takže čus. A Artvik sa vám môže vlastne tiež pozdraviť. Ahoj. OK, čauko.